Vítajte na Vonk kanále. Dnes sa budeme venovať čelovka. Veľmi dôležitému zariadeniu každého turistu. Každého turistu, ktorý občas zablúdi a potrebuje svetlo. Presne tak. A toto videjko by malo byť len také nápomocné, čo sa týka výberu správnej čelovky. Pokiaľ čelovku nemáte, alebo premýšľate o výmene svojej starej čelovky, alebo chcete niekomu spraviť radosť, kto je turista a nechcete, aby len tak z milosti vám zaklamal a poďakoval, že je, hej, to je super a hodí ju do šuplíka a vy ste zbytočne vyhodili peniaze, tak mu môžete vybrať vhodnú čelovku. A preto si preberieme základné kritériá, podľa ktorých čelovku vybrať. A prvé z nich je asi takéto základné, keďže ide o svietidlo, jeho svietivosť. Čo sa svietivosti týka, tak je také, samozrejme, budú ľudia, ktorí sa hádajú, že netreba silné svetlo, že stačí slabá čelovka. Dokonca sú ľudia, ktorí tvrdia, že vidia potmu, že čelovku nepotrebujú vôbec. Ale keďže my nie sme žiadne mačkovité šelmy, tak čelovku potrebujeme. A ja osobne som si vždy vyberal čelovku 350 lumenov a viac. Aby predsa len človek, lebo človek, ono nejde len o to, aby ste si videli pod nohy, ale aby ste napríklad našli nejakú turistickú značku, keď ju potrebujete, aby ste na seba upozornili, pretože pomerne často to s Johnnym poznáme veľmi dobre, hlavne z diaľkových trás, ako je Ponitrianska magistrála, Hrebeňovky, prípadne stará známa Cesta hrdinov SMP. Chodíte po tme a chodíte po asfaltkách a potrebujete, aby vás okolo idúce auta videli. A na to, aby vás videli, potrebujete čo najlepšie svetlo a aj na to je dobrá čelovka, nie len na svietenie si pod nohy. Pravda. Niektoré čelovky majú rôzne typy svetiel. Rôznu intenzitu svietivosti. Uh-huh. Sú niektoré asi čelovky, ktoré sa chcú len odlišiť niečím, čo je super a nevšedné. Tak sa vymýšľajú rôzne semafóry farebného spektra. Je len podľa nás jedna farba, ktorá okrem teda bielej samozrejme je relevantná, čo sa týka čelovky a je to toto svetielko, ktoré my voláme, že taktické červené svetielko. Je to hlavne na nočnú turistiku, na turistiku v snehu. Je to fenomenálne v noci, lebo častokrát to biele svetlo je v noci veľmi oslepujúce. Keď človek tú čelovku zhasne, tak je nejakú dobu absolútne slepý. Takže to červené svetlo, ktoré je teda prirodzené už pri západe slnka, tomu oku tak nevadí. A pri snežnej nočnej turistike sa neodráža od snehu a v noci vidíte fenomenálne. Mm-hmm. Áno, červené svetlo neovplyvňuje vaše nočné videnie. V tom je úžasné a to, čo si Johnny spomínal, že tie semafóry, tak ešte sú v ponuke čelovky, ktoré ponúkajú modré svetlo, zelené svetlo som zaregistroval, ale keď som si to aj googlil, aj som sa bavil s predajcami, aj s ľuďmi, ktorí naozaj, napríklad s horskými vodcami dvoma som sa rozprával. Tie svetla sú relatívne zbytočné, naozaj relevantné, je to len to červené. A to je zároveň, to sme prebrali kritérium číslo 2, farebné spektrum, aké čelovka ponúka. A bez červeného, aspoň bez toho červeného by som čelovku ja osobne nechcel. A zároveň to červené, ako sme spomínali, je jediné relevantné. Áno, ale tak my hlavne často chodívame a máme to aj radi na nočné výstupy a prespávačky a rôzne nočné pochody, pretože to má svoju magiu a čaro, takže tam to červené svetlo je must have. Tak, kritérium číslo 3 je či má čelovka svetelný rozptyl iba, alebo má aj lúč. Lúč znamená, že tá čelovka sa vám dokáže zamerať na nejaký bod a dostreli ďalej. V podstate tam to vidíte na popise, na škatulkách, prípadne na nejakom popise výrobku v metroch, že ako ďaleko dosvieti. Toto je veľmi praktické na vyhľadávanie v noci, večer, keď sa vracáte neskoro alebo idete na nejaký nočný výstup. Na hľadanie turistických značiek je to úžasná pomoc. Ja sa priznám, že používam na to dokonca aj normálne dedikovanú baterku do ruky, také svietidlo, lebo nenašiel som ešte čelovku, ktorá má dostrel 200 metrov, povedzme, svetelného lúča. Ale je veľmi dobré, keď tá čelovka má možnosť, že okrem rozptýleného svetla
dokáže vrhnúť aj lúč aspoň do tých 30 metrov. To sa podľa mňa je to také dosť praktické. Vynikajúca vec v rámci možno nejakého naozaj nebezpečného scenára je, keď čelovka ešte má stroboskopový efekt a dáva to najavo možno horskej službe, kde sa takýto človek v núdzi môže nachádzať. Pretože normálny človek by asi nesvietil v takejto intenzite vypínať, zapínať. Takže keď je ten stroboskopový efekt, tak určite vás ľahšie niekto spozoruje a možno aj na diaľku zistí, že ste v probléme. Mm-hmm. A tu zároveň prichádza do hry aj tá spomínaná intenzita. Čím je samozrejme tá čelovka intenzívnejšia, to je tých 350 lumenov a viac podľa mňa, tak o to ľahšie vás zbadajú. Štvrté kritérium. Kritérium číslo 4 a to sú batérie, energia. Máte v zásade dva typy čeloviek vo všeobecnosti. Jedny sú s vymeniteľnými batériami, to znamená väčšinou i tam idú trojačkové, tri kusy, čo som videl. Tie majú výhodu, že ich viete okamžite vymeniť a vydržia dlhšie ako nabíjateľné a zároveň to nás privádza k tým nabíjateľným, ktoré môžete jednoducho, že má vstavanú batériu čelovka a viete ju nabíjať káblom. Čo ja osobne preferujem tie nabíjateľné, pretože my si za sebou väčšinou nosíme powerbanky, ale keď máte čelovku, kde viete instantne vymeniť batérie a svietiť ďalej, tak ako viem si predstaviť praktickosť takého využitia. Áno, alebo potom hybrid, ktorý máme my, kde môže byť integrovaná litiová batéria, ktorá je dobíjateľná, alebo ju vyberiete a dáte tam presne tieto trojačkové. Ja na moje som si všimol, čo tam mám tie trojačka a zároveň dokonca Black Diamond batérie, ktoré sú dobíjateľné. A tiež som sa o tom bavil s jedným predajcom, a lebo je to aj priamo v manuáli tej čelovky napísané, aj to tak je, že s tými dobíjateľnými batériami svieti slabšie. Jednoducho to svetlo nie je také silné, to maximálne. Čo neviem, prečo to tak je. Asi sú za tým nejaké dôvody, ale tiež na to treba dať pozor. Ďalšie kritérium je váha. Od toho sa potom odvíja aj uchytenie na hlave. Ja tým, že mám dlhé vlasy, tak tá druhá čelovka mi už nevyhovuje z dôvodu toho, že má ešte aj nielen obvodovú gumičku okolo hlavy, ale ešte takú, ktorá ti ide stredom hlavy, a tým, že ja tam mám cop, tak mi to vadí. Ale samozrejme, že tým, že je taká ťažká, tak ju niečo musí držať na tej hlave. My teraz používame čelovky, ktoré sú ultraľahké. Sú z ľahučkého plastu a ani tá litiová baterka nič neváži. Takže bohate stačí len obvodová gumička, ktorá je nastaviteľná, sťahovateľná. Vynikajúci parameter, ak by to tá čelovka mala, tak je presne to, čo si teraz klikol, a to je polohovateľnosť čelovky v rámci výšky. Niekedy sa stane, že človek si svieti pod nohy, a aby si svietil pod nohy, tak musí mať sklopenú hlavu, potom vás bolí krk. Toto sú všetko také drobnosti. To je ako keď má človek auto, s ktorým chodí na dlhé trasy a nemá tam lakťovú opierku, tak je oveľa unavenejší ako človek, ktorý má lakťovú opierku. Preto je lakťová opierka prípalatková výbava. A keď tá čelovka má to polohovanie výšky svietivosti, tak naozaj vám to urobí veľký rozdiel. Polohovateľné sú v podstate v zásade asi všetky čelovky, ale nie všetky. Mnohé sú polohovateľné nevyhovujúco, alebo majú iba dve polohy. Že ono je dobré, keď tých poloh je tam niekoľko, my tu máme niekoľko 4 či 5 klikov, že naozaj si viete sklopiť ten uhol, ako potrebujete. A to nás privádza k kritériu číslo 7, pre nás veľmi dôležitému, ako sme sa dozvedeli na našom ostatnom výlete, kde sme extrémne zmokli, a to je vodotesnosť, alebo ako to v angličtine tomu hovoria weather sealed, čiže vlastne ako je odolná voči počasiu. A toto je mimoriadne, mimoriadne dôležité, pretože tam nejde len o samotnú vodotesnosť, je tam aj o chlad, aby tá čelovka neodišla pri minus 20 stupňoch. Jednoducho, aby vás nezradila v takých divokých, extrémnych podmienkach. Ak do takých chodíte, na to treba naozaj myslieť, lebo sú čelovky, ktoré sú relatívne lacné a splnia všetkých tých predchádzajúcich 6 kritérií, že aj majú svietivosť, aj
aj výdrž dobrú, aj ju viete napolohovať, ale práve veľmi často tie také drahšie čelovky značkové od týchto lacných sa práve líšia v tom, že vás zradia vtedy, keď to najmenej potrebujete. A na toto treba dbať, pretože ostať niekde bez svetla, keď potrebujete svetlo, to vie byť veľmi, veľmi veľký problém. Áno, ale bez tmy nie je aj svetlo. Toto je veľké. To je hlboké. Dúfam, že vám toto naše videjko ohľadom čelovík pomohlo. Prinesieme vám videjka ohľadom všelijakých možných výbav. Ak vám bolo prospešné a páčilo sa vám, tak nás prezdieľajte. Možno niekomu toto videjko aj pomôže. Dúfam, že s výberom čeloviek sme vám trochu pomohli. Keď dojdete do obchodu, tak už budete vedieť, na čo sa pýtať. Mm-hmm. Prípadne nám dajte vedieť, ako ste si vybrali čelovku vy. Tak, čo je nové na trhu možno a ktoré kritériá sú ešte nové na trhu. Budeme zvedaví, lebo tiež nie sme vševedúci. Mm-hmm. Ak sa vám páčilo, tak nám dajte like alebo odber. Ahojte.